krásne. Teraz máš modré na očiach, jej. Zmaľovaná ako na čelník Chicago. To si hovado. Není možné. Dvakrát za semester poviem Laure, že niekedy vyzerá fajne, ona pritom práve kameruje. Aby si to mohla púšťať každý večer. Máte niekto vodu? Nie, ale tam má plus. Mám. Co by si chcel? Ale ty si mal odpiť z tej destilovanej mamáky. Ty ideš na pizzu? Vážne, s tebou pôjdem večer. Tak nie. No, večer, mimo. No. Čo ideš dneska? Tak, to. Ako Peťo? Oui. Tam sedíme? Ja sedím. Pôjdem aj ja to. Ako Peťo, vyvalil si všetko? Neprovokuj ho. Kurva, to nevypadal si nič. Vypadal som na si povedať. Pozri sa. Aha, pozri sa na to, ešte odpáľ. Nie, nebola tam ona tá. Salatotné bolo. Nie, dve. Dve sa ti tam dochli do Várice. A už si mal. Ktorého je dneska? 27. Cez polovicu. Cez polovicu. Mesiac. No, celkom Ja z nie, cez polovicu polovicu. pope. Nedokážeš ročník. O Bože, ešte nic som sa neučil. A možno ako skúškové, ja už sa neviem dočkať. Možno aj po tomto semestri. Príde ešte horšie. Není možné, však ja som pozeral. To môžeš Keď aj bolo približovať 14. počas natáčania. Až na konci mesiaca ide niečo. Ale Takže v pohode. Ale už je to. to môžeš aj približovať počas natáčania. Hej. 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 Hej, tam vidno, že to je konečne diera na mene. V tom objektíve. Čo sa robí? Reálne, Vyžuje. vidíš, väčšia taká sila diera v objektíve. Vidí svoj odraz v mojom oku. Svoje obraz. Vidíš? Čo než nie, daj. Tak, na tom akove to asi nebudem teraz. Sakra sa im musia triasať ruky. Tak nemáš tam nejaký stabilizátor. Alebo máš. Hej, mám, ale Ale nechce sa ti zapiť. on je zapnutý už. Nechce sa zapnúť. Peter to plášte, zase. Teda, zase. Zase. Sakra. Sa snažím urobiť... Poďte do kina. Dobrý film. Nejde. S kinom mám v poslednom čase zle. Čo máš? Treba to napraviť, ale to nejde, Michal. Vidíš. Stále nič. Jak ešte stále? No, na ťa nič nebolo. Vieš? Čo? Dobre. Na čo ti to je? Dobre. Čo si to potom púšťaš do okolo doma, či čo? Posielam. No ešte to rozosielať. Rozosielaj kade tak. Kade ľahšie. Aj nám. Nie domov pošli. Mne síce môžeš poslať domov, ale tak ďaleko to nedojde. Určite nie domov. Chcem púšťať terénu, ani poštu nemáte. Videl si ju tam niekde, keď si tam bol. Nemáte normálne. Poštu nie. Pošta chodí z Kasko. A tak chceš poštovú Pošta je z stranu? Kasko. Normálne, že keď si vám príde poštarka. Na babete chodí. Tak to, že poštovú schránku? Ako je tam? Si bol, ale niekde. Ale tak to tam bude chodiť, že granduješ. Nie, príde riadne. Príde. No. Keď chceš voľno. A telefón tam máte?
Hej, Ó. dokonca aj plyn. Jo, Potom a ja na si- plynu. Blízko pri Ukrajine, tak plyn No jasný. hej, to musí. Majú aj vodu. Aj vodu máme. No aj to, čo teče v piašteru, tak to viem. Nie, zo starými. Tak... Mali my. Aj tu nás zostali nič, to sa. Hej. Čo stavia? Starina je vodná nádrž, z ktorej piješ vodu. Piješ fľašky. Až do Košic. To staré, do Košic z Buchov. Až do staré. No, čo, buko je to dosť malý, či čo?